poznámky. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne a ďakujem za predstavenie a úvodné načrtnutie všetkých tých problémov. Ide o veľmi komplexnú oblasť. A na ministerstve pripravujeme aj v spolupráci s výskumným centrom SFPA, na ktorého pôde sa dneska nachádzame, a s inštitútom ASA štúdiu, ktorá analyzuje globálne trendy a snaží sa z nej vyvodiť nejaké priority, ktoré by malo sledovať v strednodobej perspektíve Ministerstvo zahraničných vecí. A na základe tých globálnych trendov jedna z tých priorit, ktoré nám tam nevyhnutne vyšla, bola, že medzi priority patrí oblasť energetickej bezpečnosti. Ako vravím, je to na základe existujúcich globálnych trendov, je to aj na základe toho, ako sa vyvíja prostredie v okolí Slovenska v ostatných rokoch. Možno taký najsilnejší wake-up call bol v 2006, keď Ruská federácia prerušila dodávky plynu na Ukrajinu a do západnej Európy, a toto malo silný mobilizačný efekt v krajinách celej západnej Európy. Ja som to zažil vo Washingtone na zastupiteľskom úrade a okamžite vznikla veľká debata podnetená aj State Departmentom. Čiže je to niečo, na čo sa pozerá západný svet ako na globálny problém a globálnu výzvu, ako to už naznačil aj Milan Ježovica. Preto ten cieľ, ktorý sme charakterizovali, by sa dal zhrnúť asi do nasledovného: zvýšiť energetickú bezpečnosť Slovenska a posilniť vonkajšiu energetickú politiku cez budovanie energetických partnerstiev s kľúčovými krajinami, výrobcami a krajinami tranzitérmi energetických surovín na trhy Európskej únie a Slovenskej republiky. To znamená, že energetická bezpečnosť je prístup k energetickým zdrojom a spoľahlivé riešenie ich dodávok v požadovanej štruktúre, množstve a za primerané ceny. A zo strednodobého hľadiska potom Slovenskú republiku čakajú vlastne tri základné výzvy v tej oblasti energetickej bezpečnosti, a to je poprvé riešenie problému deficitu na domácom trhu s elektrinou v súvislosti s uzatvorením jaslovských bohníc. Po druhé, zabezpečenie spoľahlivých dodávok fosílnych zdrojov, najmä ropy a zemného plynu. A po tretie, možno rovnako dôležité, udržanie si postavenia strategickej tranzitnej krajiny pre transport zemného plynu z Ruskej federácie na trhy Európskej únie. A každá z týchto víziev má kritický význam pre stabilitu hospodárskeho rozvoja a prosperitu Slovenska, a každá predstavuje špecifickú úlohu pre energetickú diplomáciu Slovenska v tom nastávajúcom období. Celková energetická stratégia na to, aby bola úspešná, podľa mňa musí pozostávať minimálne z dvoch komponentov: analýzy vnútorných potrieb a kapacít a s tým súvisiacej predikcie vývoja a návrhu riešení. To je to, čo by sme mohli nájsť už v existujúcom materiáli Ministerstva hospodárstva, stratégia energetickej bezpečnosti, a z analýzy vonkajšieho prostredia, záujmov jednotlivých aktérov, to je producentov, tranzitérov, aj spotrebiteľov energonosičov, a na základe týchto záujmov sa pokúsiť o predikciu ich správania a nájsť maximálny prienik záujmov Slovenska s tým vonkajším prostredím a vplývať nástrojmi zahraničnej politiky na realizáciu čo najpriaznivejšieho scenára pre Slovensko. Čiže tam by som ja videl veľmi zásadný vstup Ministerstva zahraničných vecí, a okrem toho, čo už som spomínal, že sa zaoberáme v oblasti strategického plánovania ako jednou z prioritných úloh energetickou bezpečnosťou. Táto téma je natoľko dôležitá pre ministerstvo, že minister zriadil špeciálnu stálu pracovnú skupinu pre vonkajšiu energetickú bezpečnosť. Ten štatút tej pracovnej skupiny podpísal pán minister 20. novembra, ale tá pracovná skupina začala pracovať už de facto v septembri a rozdelili sme si úlohy, rozoslali sme naše požiadavky na analytické vstupy na zastupiteľské úrady. Aj preto som si dovolil dneska priviesť kolegu pána veľvyslanca Šota, ktorý sa prednedávnom
stal predsedom tejto pracovnej skupiny a možno on ma doplní a povie viacej o činnosti tejto pracovnej skupiny.